Čaute. Čaute, toto bude posledné video kvôli tomu... Že je to extrémne creepy a kvôli viacerým tomu. Vám ukážeme aj naše tváre. Ne, to som ja, Tomáš. Čauko. To je Lukáš a to je Juraj. Tak som ja. Doslova tváre. Toto bude posledné video len kvôli tomu, že... Musíme my niektorí odísť preč a Klifo to nechce robiť sám. No ako ja by som to urobil sám, len to je extrémne creepy a keby ma chytil náhodou, no tak... Tak je, pekne pozví. Ja sa nejšie s rodičov tam pozvem, že? Vole. Ale dneska to bude dosť creepy. A posledné video, dneska sa pôjdeme... Dneska pôjdeme zrejme aj na strechu a pôjdeme sa kúknuť do budovy. Dneska pôjdeme na strechu a rovno do budovy. A do tej zadnej. Do zadnej budovy. Strážim kolobečku. OK. Kvôli tomu, že v minulom videu sme zistili, zase... že je tam otvorený, odomknutý otvor, ale nešli sme dovnútra. Zase sme bez Jakuba, ale teraz dovnútra ideme iba ja a Juraj. Ale chalani dva. A Tomáš budú strážiť. Tak Tomáš, budeme tam. Ja sa budem toto poflakovať. Tak poď. Sa Tomáš, kebyže niečo uvidíš, hneď kecaj. Musíme dokončiť kam. Ja som vystrašený. To čo bolo? Dobre, ale nehačte to mi, lebo ako... Skúsime mu vraziť. Ok, alebo skúsime poprosiť, čo donesieme tu pitie. Alebo niečo také. A čo keď už nevie rozprávať? Ešte sa neodvážim ako zostať. Tak ale možno bude rozumieť, ale kamo, musíme tam ísť proste. Najhoršie je, mňa tu lakajú úplne všetky zvuky. Sice viem, že je to motorka, ale mňa to... Ja sa bojím, že tá motorka je tu. Aj to auto. To je proste... To sa mi strašne. Očkaj, Tam tie dvere. Čup. Čo? Poď. Ideme? Nie. Nie, nepôjdem asi. Poď, musíme zavolať chalanov, musíme ich byť viacej, než to fakt nedokončíme. Ok, tak poďme. Počkaj, stopni to. Nie. Tak idem. Prepačte, že bol strih, ale ideme zavolať chalanov. Chalani, musíte ísť. Musíte ísť s nami, to nemôžeme dať sami. Prečo? Proste, my to nezvládneme. Dám strih, počka. Prepačte, ale... Tomáš už ide. Keby niečo tak bude kričať? Áno. Ok. Je to Tomášek. Sorry, ale... Aha. Vyplo. Miklo. Mambo. Strich. Ok. Tak ideme, Tomáš je už tu. Ideme, poďte chalani. Ok. Choď ku kolobežka. Aha, ok. Poďte, dám strich a bežme, poď. Dobreho nebolo tam, okay, ne? Ok, sme tu. Bolo. Ok. Počkaj, ale tieto diery si neboli. Boli. Bolo tu 9 dier. Bolo, chala. 3, 4, 5, 6, 7. Počkaj, prečo ich tam je 7? Jedni ich tam je 3 a 3. To je 9. Ale keď to počkaj, neviem na čo. Nebyš už 7. Máte pripravené pesičky. Ty totiž, kebyže niečo... Chala, nikto je odvážny. Sa tam. Počkaj, pokud by niekto takto kľúčami. Daj mi kameru a ty choď. Daj mi kameru. Otvorte to. Chaoši, otvorte to. No, otvoriš to ty, ja podržím kameru. To druhé. To mi druhá chodba. Ďakujem, poďte. Nie, ja to nejdem. Akože, sorry, ale tak toto ste už prehnali. Chod, ty posrvatý. Tam je nová postavená vec. Bar?
naraz. Okay. Uh-huh. Teď sa nebude náš tak dva. Ale tam dole nejdeme, tam dole nejdeme. Čo to bolo? Aha, to len prask, to len praska. No pome. To áno, boli tie dvere. To boli tie dvere. Tak vyberte si strecha alebo toto. Na streche nás môže aj shodiť, aby som išiel riaši sem. A poďte, počkaj, daj mi. Pôjdem prvý, ale musíte ísť. Dobre, ale daj mi kameru. Ja, to je strašne postranné. Kamo, to nie si jeď. Skontroluj zádu. Skontrolujte sa. Kontrolujte tam, chaluši. No veď, je to trénovo. Čiže je roztrevané. Čiže keď toto už je tak. Ale to je... Ale to je rok staré, tak to nemôže byť stále po tomto. Ne, oni to natačili aj skola, Tomi. Ty vole, tam hore nejdeme. Ani ja. Si strašená. Fakas. Dve súky ešte. Počkaj, máš tady dvere kľúčku? Dorite, oni keď sa zavrú, no tak my ich neotvoríme. Tu ne. Auto je toto. Čo? To bolo auto, ne? Ja neviem, ja som strašne posratý. A ja. Ale nie, nie, Juraj! Nie, Juraj! Ty si už posratý? Čo to bolo? Príko! Dajte ma, dajte!